Pekný dobrý deň vám želáme. Sledujete ďalšiu epizódu z nášho podcastu Čo vy na to, pán doktor. Mojím dnešným hosťom je opäť pán docent Marek Kučera. Pekný dobrý deň, vítajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. O zdraví, o prevencii, možno aj o otázkach, ktoré sa nestihnú pri vyšetrovaní v ambulancii. To je náš cieľ. O tom sa chceme vždy v našich podcastoch rozprávať. Vy ste veľkorysí, čo sa týka informácie, ale vy ste veľkorysí aj čo sa týka skúseností a príbehov, ktoré z ambulancií máte. Dnes sa ideme rozprávať práve o liekoch. Prečo ich berieme, ale hlavne či ich berieme tak, aby sme z nich mali tie dôležité benefity a aby sme boli zdraví. Aké chyby robíme každý deň, keď berieme lieky? Povieme si? Povieme si a je ich pomerne dosť tých chýb a my si ich ani neuvedomujeme. A ja by som hneď na začiatok povedal, že najlepší pacient je ten, ktorý je správne informovaný a týka sa to aj liekov a liečby ako takej, pretože možno my si myslíme, že berieme lieky správne, veď áno, beriem liek každý deň, tak ako mi lekár povedal, ráno, áno, mám napísané, mám nadávkované, tento si dám ráno, tento si dám na obed, večer a mám pocit, že je to v poriadku, ale nemusí to byť úplne tak, pretože tie najčastejšie chyby sa dejú pomerne často a je to napríklad to, že neužívame tie lieky tak, ako máme, lebo niektoré lieky sa musia užívať ráno, niektoré lieky večer, dokonca sú lieky, ktoré sú vhodnejšie, aby sa užívali okolo obeda. Niektoré napríklad, a to je veľmi dôležité, najmä hormonálne lieky, a budeme si hovoriť napríklad o liekoch na štítnu žľazu, tie sa vyslovene musia užívať ráno na lačno, preto aby účinkovali. Ďalej, tie najčastejšie chyby sú napríklad chyby súvisiace so zapíjaním. Niektorí zapíjajú lieky nie vodou, ale napríklad kávou, čajom, mliekom, dokonca džúsom. Veľmi nebezpečný je grépový džús, aj o tom si určite budeme dnes rozprávať. Čiže tých chýb, ktoré môžu súvisieť s nesprávnou liečbou, môže byť naozaj veľmi veľa a my si ich ani neuvedomujeme, ale od toho sme tu dnes, aby sme si ich vysvetlili. No veď to je to fantastické, že to, čo ste povedali, že nestíhame v ambulancii, tak stíhame v podcaste Čo vy na to, pán doktor. Takže... A ja sa veľmi teším, že tu môžem takéto veci porozprávať. Áno, lebo máme na to priestor, ktorý je veľmi dôležitý. Ja sa chytím hneď toho, že lieky ráno aj večer. Niektoré lieky sú tak odporúčané ráno aj večer. U mňa je úplne iné ráno ako u vás, aj úplne iný večer. Čo je ráno a večer v tom, keď mám brať tie lieky? A je to skutočne vždy nutné brať ich aj ráno, aj večer? No, musíme si položiť otázku, o aké lieky a čo liečíme. Úplne iné je liečiť krvný tlak, liečiť cholesterol, liečiť srdiečko, brať antibiotika a tak ďalej. Hormonálna liečba, samozrejme. Čiže aj od toho závisí, kedy lieky sa majú užívať. A to ste veľmi správne povedali, že u niekoho môže byť ráno 7 hodín a u niekoho môže byť ráno 12 hodín na obed. Ale tu je veľmi dôležité naozaj, aby sme si uvedomili, prečo daný liek užívame. Napríklad, uvediem niekoľko príkladov, lieky na vysoký krvný tlak. To sú asi také tie najčastejšie lieky, ktoré pacienti užívajú. A my v súčasnosti máme naozaj veľmi moderné lieky, ktoré ovplyvňujú krvný tlak a oni ich ovplyvňujú 24 hodín. Ale musíme ich zobrať ráno. To znamená, že my keď zoberieme liek na tlak ráno, tak on by mal fungovať celých 24 hodín až do ďalšieho rána. A je to veľmi dôležité, pretože, a to si tiež veľakrát neuvedomujeme, že ten liek napríklad na tlak, on neovplyvňuje len krvný tlak ako taký. Tie lieky na tlak majú množstvo naozaj veľmi zaujímavých účinkov na organizmus, na cievy, na srdce, ochraňujú napríklad pacienta proti tomu, aby sa mu srdiečko nezväčšovalo. A to sú veľmi dôležité a cenné informácie, aby pacient vedel, že to nie je len to, že ovplyvňujem krvný tlak ako taký. No a účinok je vtedy správny, pokiaľ to užívame napríklad ráno. Napríklad lieky na cholesterol. Pán docent, ešte ospravedlňujem sa, vstúpim vám do toho. Je pondelok, stíham to 7:00, útorok, streda, štvrtok, ale v nedeľu som sa zobudila o 9:00 a naraz si ten liek dám až o 9:00 ráno. Stane sa niečo? Lebo to je práve to ráno. Áno, ak sa zobudíme trošku neskôr, je to o 9:00, tak nestane sa nič, pokiaľ nezabudneme ten liek zobrať. To je dôležitejšie. To je dôležité. To je dôležité. Ale napríklad určite nedoporučujem už dávku zdvojnásobovať, ak napríklad zabudneme liek ráno zobrať a spomenieme si na to až večer.
Takže už v ten deň to radšej nezobrať a pokračovať normálne na druhý deň. Na ďalší deň. Keď berieme lieky ráno, lebo pri tom večernom si viem predstaviť, že večerný si doplním, aj keď som to ráno nestihla. Áno. Potom sú to tie lieky na cholesterol. Áno, ďalšia veľká téma. Áno, kde v podstate sa tak tradovalo z minulosti, že najčastejšie sa lieky na cholesterol berú práve preto večer, pretože v pečení sa tvorí ten zlý cholesterol práve večer a v noci a dokonca aj najväčšie riziko vzniku infarktu cievnych mozgových príhod je práve v tomto nočnom období alebo skorom rannom období. Ale v súčasnosti máme už aj také moderné lieky na cholesterol, kde dokonca je odporúčané, že sa môžu užívať dokonca aj ráno alebo večer. V prípade liekov na cholesterol my vždy hovoríme pacientom, že je dôležité, aby ste ho užili a je dobre sa s pacientom aj dohodnúť, kedy mu to lepšie vyhovuje. Napríklad, ja vždy hovorím aj pacientom, ak užívate všetky lieky aj na tlak ráno, dajte si aj ten liek na cholesterol ráno, lebo je menšia šanca, že ho zabudnete užiť večer. Takže je veľa súvislostí, ktoré musíme brať v úvahu, keď sa rozhodujeme či ráno alebo večer. Samostatnou kategóriou sú antibiotika. Vieme, že žijeme v krajine, respektíve vo svete, kedy ľudia si pýtajú antibiotika už medzi dverami a povedia, viem, čo mi je, dajte mi antibiotika. Musí vás šľak trafiť mnohých lekárov v ambulanciách, lebo všetci vieme všetko lepšie ako vy, čo ste na to študovali. A preto sa chytám slovička antibiotika, majú svoje pravidlá, majú svoj časový nejaký postup. Čo keď to pobabrem, respektíve čo by ste k antibiotikám odporúčili, nejakú praktickú radu, ako sa tam držať toho, aby boli naozaj efektívne? V prvom rade sa treba držať rady lekára, lebo ak vám lekár predpisuje antibiotikum, mal by vám povedať, na čo vám ho predpisuje, ako ho správne užívať, s čím ho nie je možné kombinovať. Je pravda, že o antibiotikách to by sme dokázali rozprávať, to by bolo na ďalší podcast. Robíme naozaj pri antibiotikách veľmi často rôzne chyby. Určite nedoporučujem užívať antibiotika od kamaráta, od suseda, od susedky, pretože on dostal antibiotika možno na úplne iný problém, úplne na niečo iné, ako sú tie antibiotika indikované u vás. Ja som mal raz takú veľmi zvláštnu alebo dôležitú situáciu, kedy prišla pacientka, ktorá kašľala a povedala, že dostala antibiotika od svojej susedky. No ale samozrejme užívala antibiotika, ktoré neboli na tú infekciu indikované, užívala ich nesprávne, pretože namiesto 3-krát denne ich užívala len 2-krát denne a dávala si ich v podstate len 3-4 dní, pretože už viacej nemala. Čo sa stalo? Infekcia sa jej rozšírila a s veľmi závažným zápalom plúc skončila v nemocnici. Takže určite nedoporučujem užívať antibiotika, ktoré neboli vám indikované. Vždy je potrebné, pri antibiotikách je naozaj veľmi dôležité to držať časové hľadisko, čiže ak to má byť každých 8 hodín alebo každých 12 hodín, je potrebné to dodržať, pretože takto dokážeme zničiť maximum tých baktérií. No a keď hovoríme o tom, kde sú indikované, tak samozrejme antibiotika sú indikované na baktérie. To znamená, antibiotikami sa určite neliečia vírózy, určite nie chrípka. Tak. Už ste naznačili v úvode nášho dnešného stretnutia, do akej miery môže jedlo alebo nápoje meniť vlastne účinky liekov. Tak poďme teraz konkrétnejšie. Čo robí, keď si zapijem liek na tlak dobrou kávou a možno spomeňme aj tie grapefruity, respektíve tie kombinácie. Čo nám skutočne zmení účinok lieku, bohužiaľ v náš neprospech? Áno. Káva, čierny čaj a mlieko a džusy, to sú asi také najčastejšie tekutiny, ktoré používame pri zapíjaní liekov. Ja by som tak vo všeobecnosti povedal, určite neodporúčam. Sú lieky, ktorým to nevadí, ale sú lieky, pri ktorých práve zapitím kávy, džusu alebo čierneho čaju môžeme spôsobiť zníženie účinku daného lieku. V niektorých prípadoch dokonca môže dôjsť k zvýšeniu účinku, môže dôjsť k tzv. Interakciám medzi touto tekutinou a môžu vzniknúť rôzne nežiaduce účinky. Pamätám si opäť na jeden príbeh z mojej ambulancie. Prišla pacientka, ktorá sa liečila na štítnu žľazu, užívala hormón na štítnu žľazu a zapíjala ho rannou kávou. Čo sa stalo?
táto liečba jej nefungovala, neúčinkovala, čiže mala stále veľmi nízke hodnoty hormónov štítnej žľazy v krvi. A to môže byť jeden z dôvodov. Čiže napríklad, ak sa liečite na štítnu žľazu a dávate si liek na štítnu žľazu ráno nalačno, určite ničím iným nezapíjať, len čistou vodou. A také jednoduché pravidlo do budúcnosti pre všetkých, že radšej si zapiť liek čistou vodou. Napríklad železo. Asi všetky, to je také pozitívne. Asi všetky, ale napríklad železo. Železu veľmi zle robí káva, čierny čaj, čiže ak si opäť zapijeme železo čajom, kávou, nebude fungovať. To železo nebude sa vstrebávať. Vrátim sa k tej pacientke, ktorú ste spomenuli so štítnou žľazou, že po akom čase vlastne sa príde na to, že ten liek je totálne mimo, alebo respektíve, že práve tým zlým užívaním nelieči, ale si ešte viacej ublíži. Viete, mám na mysli to, že čakáte po 3-4 dňoch, že ožijem, je to fajn, ale vlastne opak je pravdou. Beriem liek zle, beriem ho inak a naraz sa 2 týždne ťahám s niečím, čo mi malo ukázať tie hodnoty správne tej štítnej žľazy napríklad. Áno, beriem liek, ktorý nefunguje a tým pádom mám všetky príznaky zo zníženej funkcie štítnej žľazy. Únava, slabosť, problémy s krvným tlakom, a vtedy to vlastne zistíme, alebo to môže byť len náhodne pri kontrole, keď vyšetrujeme hormóny štítnej žľazy. Poďme k tabletke ako takej, ktorú si rozdelím na polovicu, alebo máme niekedy kapsulu a z nej vysypem ten obsah, dám si ho na lyžičku a neviem inak prečo to niekto robí, ale je možné, že je to niekto robí. Škodíme si takýmto spôsobom, keď sa hráme s tabletkami, alebo aj viem, že z blistru nám asi porozprávate, že vôbec vyberať ich z blistru asi nie je to najlepšie. Čo sa týka rozdeľovania tabliet, treba si povedať, tabletka nie je koláč, aby sme delili. Nemusím sa deliť s niekým. A určite sa nedelte s nikým, tabletka bola indikovaná a predpísaná vám, čiže máte to užívať vy. Čiže tabletky, ale nepaušalizoval by som to, pretože niektoré tabletky môžeme deliť. Také jednoduché pravidlo, pokiaľ má tabletka deliacu rihu, tak je určená pravdepodobne na to, aby sa rozdelila, ale to vám povie lekár, že si môžete z tejto tabletky dať polovicu, ale nie všetky tabletky sa môžu deliť, pretože tabletka, ktorá sa nesmie deliť, čo sa stane, keď sa rozdelí, no tak sa zníži samozrejme účinnosť toho lieku. Najčastejšie chyby, ktoré sa dejú, sú vtedy, pokiaľ delíme tabletku, ktorá v sebe má viacero účinných látok. Kedysi dávno sme nemali takú modernú liečbu a napríklad pacienti na vysoký krvný tlak užívali aj 5 tabletiek naraz ráno. A v súčasnosti sa dajú napríklad už 3 tabletky alebo 3 účinné látky kombinovať do jednej. Ale to nie je na delenie, lebo my keď rozdelíme, nemusíme rozdeliť tú tabletku úplne presne a správne, čiže nikto nezaručuje ten správny účinok. No a povedali ste kapsulu. Kapsula je navrhnutá preto kapsulou, aby pôsobila tam, kde má pôsobiť. To znamená, že niektorá kapsula má pôsobiť a otvoriť sa a tá účinná látka má vyliesť z tej kapsuly napríklad až v čreve. Niekde tá kapsula je dôležitá preto, aby ochraňovala žalúdok, aby sa v podstate neotvorila v tom žalúdku, čiže my keď si to vysypeme, tak v podstate poškodíme ten efekt a účinok toho lieku. No a prečo to pacienti robia? Z rôznych dôvodov. Niektorí možno chcú ušetriť, tak si rozdelia na polovicu. Niektorí, ale najčastejšie majú problém, tak ten psychologický, že veľká tabletka a nevedia, nemôžu to prehltnúť. Ale tu by som odporúčil, radšej sa poradte so svojím lekárom, pretože pokiaľ tá tabletka je veľká, tak určite sa dá nájsť nejaké iné riešenie, napríklad nájsť niečo podobné, ale menšia tabletka, alebo máme samozrejme rôzne formy. Kvapky, sírupy. Áno, že viete nájsť alternatívu, ktorú vieme tú látku do tela dostať, ale v inej alternatíve. No a čo ten blister? Robím to dobre, že mám takú krabičku, idem na cestu a do tej krabičky si zoberiem tlakové a vitamíny. Veľmi zle, usmiel sa, veľmi zle to robím. Ale nie, dávkovače liekov sú fajn, pretože na jednej strane nezabudneme liek zobrať, pretože vlastne ak si správne nadávkujeme pondelok až nedeľa, tak keď si otvorím a zjem to, tak viem, že lieky som užil, to je správne na jednej strane, ale pozor, treba si tiež uvedomiť, či všetky tie tabletky alebo kapsulky
z toho blistru môžu ísť alebo môžu sa predčasne otvoriť aj týždeň dopredu, ideme napríklad na dovolenku a môžu sa dať do toho dávkovača, pretože niektoré lieky sú práve v tom blistri preto, lebo ten blister ich chráni. Chráni ich pred slnkom, pred vlhkosťou, pred teplotou a pokiaľ to dáme do toho dávkovača daný liek, tak môže dôjsť k poškodeniu jeho účinnosti. No a určite neodporúčam mixovať všetky tabletky, a ešte keď sú aj v jednej farbe, aj v jednej veľkosti do nejakej jednej nádoby, lebo z toho sa už asi nikto nevyzná. Poďme k vitamínom a výživovým doplnkom. Môžu kaziť účinok lieku, ktorý mám predpísaný? Respektíve možno aj pri tom, ako sa rozprávame, ako ich správne brať tie lieky. Môžem si dať liek, najmä tomu na tlak alebo na cholesterol a v zápäti za tým hneď dať nejaký vitamín? Je veľmi dôležité, o akých liekoch na krvný tlak hovoríme a o akých vitamínoch a výživových doplnkoch. Preto je veľmi dôležité určite, aby pacient netajil a aby lekárovi pri predpise liekov vždy povedal, aké lieky, aké teda vitamíny a výživové doplnky navyše užíva, pretože ten lekár vie posúdiť, či tam náhodou nemôže dôjsť k nejakým interakciám a k nejakému zosilneniu nežiaducich účinkov, pretože potom sa častokrát stáva, že pacient príde do ambulancie a ja som unavený, cítim sa zle, nie je mi dobre a mám takúto kožnú vyrážku alebo problémy s močením, problémy s tlakom a častokrát sa neprizná, že si pridáva ešte k tým liekom, ktoré má predpísané ďalšie 3-4 vitamíny alebo výživové doplnky. Nehovoriac o tom, že niektoré výživové doplnky a vitamíny, minerálne látky, najmä vápnik, horčík, sa musia brať aj s nejakým časovým odstupom od niektorých liekov. My sme dnes spomínali tú štítnu žľazu, tak napríklad aby sme zostali pri tých liekoch na štítnu žľazu, ráno nalačno, najskôr jesť až 30 alebo 60 minút od užitia lieku na štítnu žľazu a pokiaľ si chcem dať ešte horčík alebo vápnik, tak určite sa odporúča minimálne 2, dokonca aj 4 hodiny s časovým odstupom. Idem k takému, že CTB, alebo idem k takému, kde sú vitamíny viaceré v jednej kapsule pomiešané. To sa dá ako kombinovať, respektíve ako ich brať spoločne, možno s liekmi, o ktorých dnes hovoríme. Ja by som to oddelil. Ja by som to nebral naraz. Lieky, ktoré mám brať zvlášť a tieto vitamíny by som dal do iného časového pásma. Dobre. Poďme ešte k tomu, čo ste už aj naznačili, že zabudol som liek, tak rýchle zoberiem 2 naraz. Máte k tomu takú nádhernú kapitolu, ktoré problémy ma môžu postretnúť, hej? S čím sa môžem stretnúť, ak som takéto čo si spravila? Povedzte nám. Veľmi nebezpečné sú lieky na riedenie krvi. To je veľmi prísne, o tom ešte budeme rozprávať určite. To znamená, že ak som zabudol, nesmiem zobrať dva rovnaké lieky na riedenie krvi. Čo sa môže stať? Dôjde k takému rozriedeniu krvi, že by som mohol krvácať a to môže byť život ohrozujúce. Čo sa týka liekov na vysoký krvný tlak, ak zoberiem nadmernú dávku, no opäť môžem prísť s bolestiami hlavy, môžem mať veľmi nízky tlak, môžem mať závrate, čiže určite sa neodporúča. Ak si zdvojnásobím lieky na cukrovku, môžem sa dostať do kómy zo zníženého cukru, do tzv. Hypoglykemickej kómy, čiže určite nezdvojnásobovať ani lieky na cukrovku. Takže ak som zabudol, tak čím skôr potom na ten ďalší deň v tom štandardnom dávkovacom čase si liek doplním a užijem. Ak beriem lieky na tlak, snažím sa byť veľmi dôsledná podľa pokynov svojho lekára. Musím ich brať už do konca života? Alebo teda mám počítať s tým, že ich budem takto brať do konca života? Sú ochorenia a lieky na to, pri ktorých je liečba doživotná. A to je veľmi dôležité, aj keď mi lekár predpisuje liek, sa spýtať, ako dlho tie lieky vlastne mám ja užívať. Lebo lieky na vysoký krvný tlak, lieky na cholesterol, to je osobitná kapitola a to sú naozaj lieky, ktoré sa nevysadzujú bez konzultácie lekára a užívajú sa po celý život. Samozrejme, organizmus sa mení, stárne, menia sa funkcie pečene, menia sa funkcie obličiek. Menia sa lieky? Menia sa lieky, ktoré
Áno, môžeme a nahradiť ako pridávajú keby sa. novinkou, alebo čo? Presne tak. Takže tam sa môže meniť dávkovanie, môžu sa meniť účinné látky, ale tá liečba zostáva a určite neodporúčam, aby si to pacient nejakým spôsobom sám doma menil alebo vysadil. Čo s takými pacientami, ktorí lieky neberú teda, ale ani to nepovedia k lekárovi? Vy na to prídete určite hneď, že niekto niečo neberie. Majú strach? Prečo vám to nepovieme? Tých dôvodov je veľa. Áno, je tam strach, môžu sa trošku obávať, preto nepovedia, ale asi najväčší strach býva z rizika nežiaducich účinkov. Ale je také paradoxné, že častokrát pacienti neberú lieky, ktoré majú ordinované napríklad na tlak, na cholesterol, ale dopojujú sa veľkým množstvom rôznych výživových doplnkov a vitamínov, kde nemajú zaručenú žiadnu kontrolu nad touto liečbou. A treba si tiež ešte povedať, že ak sa pacienti liečia na vysoký tlak a na cholesterol, tak minimálne, naozaj raz ročne by mali byť vyšetrení u svojho lekára, aby sa tá liečba prehodnotila, aby sa prehodnotilo to, ako sa správajú obličky, či je v poriadku pečeň, aké sú hodnoty ďalších laboratórnych parametrov, samozrejme krvného tlaku a tak ďalej. A aby pacient v pokoji mohol tu v tej liečbe pokračovať. Už sme hovorili o tých antibiotikách, lebo sám ste niekde napísali, keď sme sa rozprávali a povedali, že antibiotika berieme ako lentilky. Je to tak? Áno. No čo s nimi? Tak aj pri tých antibiotikách máme byť dôslední, pozorní a predsa len aj oni nám môžu dávať nejaké signály, že halo, tieto lieky ti nesedia, nerobíš to dobre. Viete, čo chcem, že aby sme ešte povedali, tak beriem nesprávne antibiotika, čo všetko mi to môže spôsobiť? Ak beriem nesprávne antibiotika, môžem dostať rôzne nežiaduce účinky. To vás poprosím. Môžu to byť samozrejme kožné účinky, ale mňa teraz napríklad napadla taká veľmi čerstvá skúsenosť z mojej ambulancie, kde prišiel mladý pacient s virózou, mal bolesť hrdla a bral si antibiotika, ktoré mu ostali z nedávna. Bral penicelinové antibiotika a čo sa stalo, keď otvoril ústa, tak celé ústa mal povlečené bielým povlakom. Čiže vlastne tie antibiotika nie len, že neúčinkovali a nezabíjali baktérie, keďže to bola vírusová infekcia, ale spôsobili, že došlo k premnoženiu kvasinkovej infekcie. Čiže toto môže byť napríklad jeden z takých veľmi závažných a nepríjemných nežiaducich účinkov nesprávne nasadenej antibiotickej liečby. Ja vám v tejto chvíli ďakujem veľmi pekne, pretože si myslím, že antibiotika sú samostatnou kategóriou a musíme im venovať najbližšiu časť nášho ďalšieho podcastu. Pretože dnes ste nám poskytli skutočne mimoriadne informácie práve o tom, že treba počúvať, treba sa pýtať svojich lekárov a keď to nestíhajú, treba sledovať a počúvať podcast Čo vy na to, pán doktor, pretože veľa informácií ste nám dnes poskytli vy. Takže ďakujem veľmi pekne a tešíme sa na vás aj na budúce. A ja pekne ďakujem.